Aj v relácii Vyblednuté časom venujeme jedno vysielanie magistre Anne Žarnovičanovej, ktorá zomrela pri dopravnej nehode 18. októbra vo veku 67 rokov. Celý svoj život zasvetila spoločenskému tancu. Od roku 1966 vyhrala 6-krát po sebe majstrovstvá okresu i majstrovstvá kraja. V roku 1979 získala titul učiteľky spoločenského tanca. Spolu odučila viac ako 200 kurzov spoločenského tanca a spoločenského správania. Jej zverenci dosiahli mnoho úspechov na tanečných súťažiach doma i v zahraničí. Sama sa aktívne zapájala do ďalších udalostí kultúrnych i spoločenských v našom meste. Televízia Panoráma zopakovala s ňou už rozhovor z roku 2012, kedy jej bola udelená výročná cena mesta Žarnovica. Dnes si Anku Žarnovičanovú pripomenieme ďalším rozhovorom. Je to rozhovor, ktorý vznikol potom, ako jej 26. marca 2009 ministerstvo školstva udelilo medailu svätého Gorazda. Anka, poctivo sa ti darilo utajiť to, že si vlastne ocenená a vlastne nevedelo to nie len teda, že ja alebo naša televízia, ale ani tvoje najbližšie okolie nevedelo to, že ty si bola 26. vo štvrtok marca prevziať nejakú cenu a nie hociakú z rúk teda ministra a prezidenta. Takže čo to, kde to a kedy to bolo? No, nie, že by som to chcela utajiť, ale ja som poriadne o tom nevedela, ale mi prišlo pozvanie na slávnostné odmeňovanie pri príležitosti Dňa učiteľov v rámci ministerstva školstva. Až na mieste činu som sa vlastne dozvedela, že mi bolo udelené vyznamenanie malá medaila svätého Gorazda za dlhoročnú obetavú výchovnú organizátorskú prácu a aktívny podiel na rozvoji tanečného umenia v regióne. Naozaj bolo to aj pre mňa veľkým prekvapením, takým milým prekvapením, že niekto si na mňa spomenul a moju prácu ohodnotil takýmto vysokým vyznamenaním rezortným. Tak proste sa spýtam, ale spýtam sa, ako na teba prišli? Ja som sa tiež tomu čudovala, ako na mňa prišli, ale zrejme, alebo teda neskôr mi to vysvetlili, že viackrát už počuli o meste Žarnovica, o jeho dobrých výsledkoch žiakov alebo absolventov kurzov na tanečných súťažiach a že teda niekto sa tam tomu venuje a tak nejak takýmto činom sa to dostalo na ministerstvo a bola tam nejaká pani, ktorá teda začala sa to zaujímať, začala sa vypytovať, navštívili ma asi pred rokom, chceli vidieť, čo teda robím, takže je to obdobie asi 2 roky sa to pieklo, kým teda sa to upieklo, že teda mi tu to ocenenie dali, čakali na výsledky, chceli vedieť teda čo, kde, ako sa robí, boli sa tu pýtať, takže asi takto nejak sa to stalo, že teda ma našli a vybrali. Musím povedať, že naozaj vďaka patrí všetkým tým, ktorí ma zviditeľňovali, to znamená aj absolventom kurzov, aj tým mladým ľuďom, ktorí ďalej tancujú, ktorí chodia, vystupujú na rôznych akciách a podujatiach v rámci okresu, ale aj mimo okresu. Ja, ale myslím si, aj väčšina divákov ako lajkov v tejto oblasti, školskej oblasti a zvlášť pri tomto udeľovaní rôznych cien nevieme nič bližšie o tomto udeľovaní týchto medailí alebo ocenení svätého Gorazdu. Vieš niečo ty bližšie o Gorazdovi ako všeobecne alebo o týchto medailách? Keďže tam si dostala, na schvál som sa tak pýtam, malú medailu, to znamená, existuje aj veľká? Áno, existuje aj veľká medaila svätého Gorazda. Tá je udeľovaná postupne, teda je to najvyššie ocenenie, ktoré je, potom je teda malá medaila svätého Gorazda, na záver je taký ďakovný list, teda môže byť ešte ocenený pracovníci ministerstva, teda pracovníci v školstve.
Ja som sa tiež pýtala, prečo som mala názov medaila svätého Gorazda. Vlastne svätý Gorazd bol prvým učiteľom na území dnešného Slovenska, alebo teda Veľkomoravskej ríše, bol žiakom svätého Cyrila a Metóda a on potom ďalej šíril učenie kresťanské, ktoré sem tam doniesli svätý Cyril a Metód, tak preto to nazvali medailou svätého Gorazda. Udeľuje sa už od roku 1996, je udelovaná a zatiaľ teda, pokiaľ ja viem, v našom regióne ju nezískal ešte nikto, ani ďakovný list, nepodarilo sa nikomu teda dostať z nášho regiónu. Asi dvaja alebo traja sú z okresu Žiar nad Hronom, ktorí majú zatiaľ ďakovné listy, medaile ešte nie. Naozaj môžem povedať, že to bol prekrásny zážitok byť teda na podujatí, kde je sám pán prezident, kde je pán minister, kde vám naozaj podajú ruku, všetci vám blahoželajú. Je to naozaj veľký zážitok. Keď už teda ťa mám pred mikrofónom, tak spomeňme za nejaké obdobie, uplynulé obdobie nejakého jedného, dvoch rokov, aké teda úspechy vy ako tvoj športový klub, tanečnú školu Anna, hej, máte všetko za sebou. No, keďže nie som na to nejako pripravená veľmi, ale čo si ja spomínam, tak posledná súťaž, ktorú sme absolvovali, bola teda 14. marca, kde súťažilo za Žarnovicu 7 tanečných párov, z toho 6 bolo vo finále, získali sme jedno prvé, dve druhé miesta, jedno tretie, jedno štvrté, jedno piaté, jedno šieste miesto. Takáto súťaž sa koná každoročne v Nitre, je to pre absolventov kurzov celoslovenská súťaž. Ešte sme neodišli z tej súťaže, aby v tanečnej páry neboli vo finále a nezískali nejakú medailu. Od samého začiatku a tento rok bol 8. ročník. Potom boli to súťaže, ktorých sme sa zúčastňovali v Prahe, Veľká cena Prahy. Tam sme tiež nieraz absolvovali túto súťaž, boli sme myslím, že 5 krát a každý za každým sme boli vo finále, dokonca dvakrát sa podarilo našim párom aj vyhrať Veľkú cenu Prahy. Na súťažiach v rámci teda neregistrovaných tanečných párov tiež sa podarilo niekoľkokrát deťom získať finálové umiestnenia, keď na súťaži bolo možno 25-30 tanečných párov a dostať sa medzi posledných 6 je veľký úspech. A myslím, že aj to naštartovalo, že teda malinká Žarnovica zrazu je, niekde sa spomína vo finále medzi mestami ako je Bratislava, Nitra, Trnava, Žilina, Banská Bystrica, Košice, Prešov a zrazu Žarnovica, takže naozaj má to niekde asi tam pôvod, že niekomu to udrelo do očí a že teda čo sa tam deje, kto tam je, alebo čo sa tam deje, čo sa robí. Takže zrejme tam niekde je ten pôvod toho všetkého. Takže do budúcna teda budeme nielen tebe držať, ale aj tvojim žiakom palce a gratulujem. Ďakujem veľmi pekne, ale ja by som sa ešte chcela poďakovať všetkým, tým nielen teda tým deťom alebo tým mladým ľuďom, ktorí tancujú, ale aj všetkým tým organizáciám alebo tým zariadeniam, ktoré mi vychádzajú v ústretí pri poskytovaní priestorov, aby deti mohli tancovať, ktorí sa snažia mi pomôcť. Možno poďakovať aj tým, ktorí mi neprajú, lebo tým v podstate ma štartujú a ja musím rozmýšľať a musím niečo vymyslieť alebo niečo urobiť preto, aby som zabezpečila, teda dávajú mi energiu a silu k tomu, aby som to všetko prekonala. Takže ja všetko aj možno to nepríjemné obraciam, hľadám v tomto lepšie a myslím si, že to človeku veľmi pomáha, že všetky naozaj ďakujem za to, že mi pomáhajú a držíme palca, že môžem robiť s deťmi to, čo robím. Je to zásluha nie len moja, že to mám, ale je to zásluha detí aj všetkých ľudí okolo mňa, ktorí sú pri mňa, ktorí mi fandia.